poslucháči a milí diváci, vítam vás pri pokračovaní našej podcastovej relácie, kde si voláme inšpiratívnych ľudí a úspešných Slovákov. A medzi nich určite patrí a Martin Navrátil, ktorý si založil vlastnú takú spoznávaciu agentúru Travelistan, ktorá cestuje po svete. Dneska to bude možno trošku mrazivé, lebo sa budeme, Martin, baviť o tvojom poslednom výlete ktorý išiel do takýchto zamrznutých uh, miest, takže vítaj u nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Uh, my sme si ešte pripravili na teba takú vec, uh, ako už je tradíciou, sem tam voláme naše rastliny, ktoré sa nachádzajú tu s nami v štúdiu na stole. Ty si už to jedno meno napísal na tú, na tú menovečku, prosím ťa, prečítaj ho. A keďže to malo byť niečo trošku také, že zvláštne, tak jedine, čo ma tak prvé napadlo, že keď si povedal, že cestujem po celom svete, niečo, čo by mohlo tak vyvolať, tak Bujumbura. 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 A je to, že hlavné mesto Burundi, kde som bol možno pred nejakými 5-6 rokmi, ale prečo ma to nápadlo, neviem prečo, ale to, to, to bola to prv, ten prvý nápad. Ale ďalšia vec je, že to zase tej staršej generácie sa to bude spájať s tými známym československým filmom básníci, jak básnici prichádzajú, prichádzajú. o Ulizu, lebo tam bol Mireček z, z Burundi, čiže z, z <laughs> <laughs> Takže Mireček. Dobre, takže naša praslička, áno, môžeme to tam zapichnúť. Je to a... praslička. To... Asi, no, neviem, ja si myslím, že to je praslička, volá sa Bujumbura. Aby sme prešli teda k téme cestovania, ty si akože veľmi v tomto zbehli človek, prešiel si snáď už čo, 150 krajín zhruba? Okolo 170. Dobre, už je to 170, koľko ti teda zostáva, lebo tých krajín je obmedzený počet? Na je ich 194, alebo 195, podľa toho, či tam dávame Tajvan, ale mhm. už som to povedal niekoľkokrát, môjim cieľom nie, nie keď sa to stane, že navštívim všetkých krajín, tak je to jedno obrovské plus, keď sa to nestane, nič sa nedieje. Alebo k pred 30 rokmi, keď som začal cestovať, vlastne pred 20 rokmi, kto by mal vtedy pocit, že by sa dokázal dostať čo len do 20 krajín, takže všetko už je len navyše. Teraz v poslednej tvojej expedícii, môžeme to tak nazvať, si sa vybral do južných oblastí, už si všetci predstavia ako teplí slniečkovi, ale ty si teda išiel o dosť ďalej na juh prezrad nám, kde si bol. Od januára a vlastne dva mesiace, 52 dní sme sa plavili na starej plachetnici z roku 1910, ktorá nesie taký krásny názov Bark Europe. A holandskej spoločnosti a išli sme z argentínskej Ušuaj do kapského mesta. Bolo to cez 8500 km a s tým, že sa budeme plaviť popri Antarktíde, samozrejme vystupovať na Antarktídu, alebo navštívili sme najchránenejšiu oblasť na tomto svete, Južná Georgia. Už vidím, ak teraz posluchači to pozerajú na tej mape, že kde sa to nachádza. A Plus tam bolo také e, návšteva e, najizolovanejšieho ostrova na svete, Tristandia Kuňa, ktorý e, neexistuje i, iným spôsobom, než loďou sa tam nevieš dostať a stále nie je isté, či tam vôbec vystúpiš. A teda, dobre, povieme si to o chvíľu, či sa ti mm -hmm. tam podarilo vystúpiť alebo nie. Skúsme sa na to pozrieť takým štýlom, kde si vôbec zobral inšpiráciu na takúto v 52 dní dosť dlhá plavba. ako prebiehali tvoje prípravy a všetko toto okolo. Uh, tá inšpirácia prišla už nejako dávnejšie, už dávno som chcel ísť smerom na, na Antarktídu a dokonca som mal aj možnosť ísť zadarmo na Antarktídu, ísť uh, takouto klasickou veľkou výletnou loďou. Ja vôbec uh, nezahárujem žiadne nejaké veľké výletné lode, mne, ja, mne to je jedno, len sa mi to nepáčilo, že takýmto spôsobom by som mal vystúpiť na uh, svoj posledný na kontinent a každá moja cesta musí byť spájená s nejakým nápadom, s nejakou myšlienkou, s nejakým príbehom. No a dlho som ho hľadal, nevidel som to nájsť, až som natrafil na práve plachetnicu, ktorá tam pravidelne chodí každoročne. No a s tým, že by sa mi to spojilo s tým príbehom, že uh, sa priblížim k tomu pocitu, ako išli tí prví moreplavci na plachetnici. Veď aj ja som, keď som bol malej, som túžil ísť na plachetnici, keď pozeráš nejaké pirátske filmy a tak ďalej, predstavuje si to romanticky. Hmm. Druhá vec bolo, že môj nebojí otec vždy sa chcel plaviť plachetnicou, chcel zažiť poriadnú búrku, čo som tam zažil na tých 15-metrových vlnách. Takže toto takéto dva príbehy spojené do jedného príbehu, a s tým, že na tie lodi sa aj robili rôzne prednášky od ľudí, ktorí tomu fakt, že veľmi dobre rozumeli nielen o histórii, ale aj o prírode, ale to tie príbehy o tých prvých dobíjaniach Antarktídy, to bolo práve na tých plachetniciach, tak trošku sa priblížiš k tomu pocitu, aké to asi, asi bolo a trošku pri, pričuchneš tomu, čo museli aj tí ľudia zažívať. V podstate to bol taký 52-dňový workshop na plachetnici. Úplne, úplne, Čo tam je? Vlastne to, sú, to je Atlantický oceán? To je Atlantický oceán. Asi. My sme krížovali krížom cez Atlantický oceán, keď sme išli cez rieku prielivci z najburlivejší prieliv na tomto svete, tak tam sa vlastne stretáva Atlantik s Tichým oceánom, respektíve Tichý sa vlieva do toho Atlantiku, potom vlastne oceán, ktorý je pri, a, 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 pri Antarktíde, ale krížom cez Atlantik sme prešli alebo preplávali. Dobre, pre veľa ľudí, možno aj pre mňa sú niektoré tieto geografické pojmy, že viem, že sú asi niekde tam, ale neviem kde presne a neviem uh -huh. asi ani ako vyzerajú. Uh, Skús nám iba popísať, čo otvoril si si ruksak a teraz si povedal, že 4 trička, 5 term, termotričiek, hej teda dvoje veľké ponožky alebo čo. A veľmi dobrá otázka, lebo napriek tomu, že už cestujem 20 rokov, balenie mi nikdy nerobilo problém, či to bolo na 9 mesiacov alebo to bolo na týždeň, tak prvýkrát som sa postavil nad tým ruksakom, lebo ja sa už balím a je to jedno, nejaké dlhé obdobie, že do 5 minút som pobalený. Mm -hmm. Ale teraz som stál nad tým ruksakom, že teraz mi napadli také myšlenky, lebo na tej lodi nemáš kde vyprať. Keď si niečo zabudneš, nemáš kde kúpiť. Čiže ty musíš byť veľmi dôsledný a všetko, čo ti bude chýbať, ti môže veľmi znepríjemniť tú samotnú plavbu. No a to nebolo ani tak o tých veciach, ale teraz som si položil tú otázku, vlastne koľko zubných pás si mám zobrať? Koľko vydrží taká jedna zubná tuba, že koľko nám vydrží. Ja, ja som to, ja ani som... tam nemali nejaký akože duty free shop? Nie, nič, nič. V tak smeru. si teraz predstav tú otázku, že stojí, že mám si zobrať jednu pastu alebo dve. Keď si zoberiem tri, už to bude zbytočné zase tiež samozrejme, uh, samozrejme záťaž, takže na takými otázkami som mm -hmm. rozmýšľal, koľko šampónu si mám zobrať, že keď si zoberiem to malé balenie, čo každý z nás by si zobrali počas roka, niekde by si dokúpil, len tu si nemáš čo dokúpiť. V tomto smere máš výhodu pre ženami, že nemáš také dlhé vlasy, že? A preto sme sa tam aj strihali všetci. Okay že nám to trošku viacej narastlo tak nakoniec sa mi to nejako podarilo, veľmi aj úspešne, lebo aj čo sa týka s, a, veci, lebo keď to nevyperieš, koľko spodného prádla si zoberieš, niekto teraz si povie pri rádiu, tak nejaké 3-4 a ja na to vydržím, že niekde to umiem. To sa nedá hodiť do toho oceánu trošku na nejaké... Tak, tak to bude slaná voda a potom to už bude zlé a tým, že je tam vysoká vlhkosť, tak sa to zase nevysuší. A tam zase, hm. keď sa sušia veci, tak to sú skôr tie veci, ktoré máš na tej palube lodiek, keď ťa ovalí tá tá vlna, tá, aby sa ti čo najrychlejšie vysúšal, takže musíš takto nejako rozmýšľať, nech sa mi to podarilo, docela úspešne. A koľko si mal teda toho spodného prádla? A, oh. My si to videlíme potom trošku. Jasne, ideami. jasne. A keďže to bol 52, mal som 22 kusov. O, oh, tak 22. Viac, ako som čakal. <laughs> do, tak Ja som už trošku taký e, spanštili, ale celkový ten rok sa mal nakoniec 18 e, kil e, e, Som sa do neho pobalil, lebo tam treba si zobrať aj také, e, nie že čižmy, ale skôr gumáky, lebo tam s nejakými goratexovými vecami toto nefunguje, lebo tá slaná voda dokáže to všetko zničiť, zdevastovať a musíš myslieť a na to, že celý čas buď, že sa stretneš s tou morskou vodou a morská voda je veľmi agresívna. No dobre, takže pobalený si bol, ocitol si sa na spodku Južnej Ameriky, mm -hmm. uh, odtiaľ si sa teda vydal uh, na tú plábu, Ako si máme tú plachetnicu predstaviť? Tú plachetnicu si, či už to dáte do uja Google, že bargy roba, človek mm -hmm. to vidí, ale je to vlastne stroj sťažeň. A z roku 1910. Každý ten stážel, že mal 5 plachiet rôznych, rôznych veľkostí. Ja velkosti. si predstavím, vieš, Pilčerovú alebo niečo také. N tak môžeš tak to nejako <laughs> predstavovať. No a samozrejme potom aj bočné nejaké plachty. Spalo sa v, v kajutách. A spali sme po štyroch alebo po šiestich, podľa toho, v ktorej časti si sa teda nachádza. Bola tam normálna kuchyňa, spoločenská nejaká a miestnosť, samozrejme kapitánsky mostík a malo to klasické veľké kormidlo, a, ktoré Uh -huh. Lebo aj na, počas tej plavby my sme sa spolu podielali na tej činnosti lodi, keď nám to dovoloval samozrejme na zdravotný stav, keby nám náhodou nebolo zle z tých veľkých vln. Takže nám povedali, povedzme, držte kurz, ja neviem, 68, tak sme držali kurz 68, ťahali sme tie lana, kto si trúfol, išiel na tie sťažne, ťahal tie plachty, mali sme tzv. lookout alebo pozorovanie, napriek tomu, že dneska existujú a radary, tak musíš pozrieť, či pre teba nie sú nejaké kusy ľadu, áno, áno, veľa to... ryby pre milovníkov pirátskych filmov volá sa to myslím, že Vranie hniezdo. OK, tak <laughs> to asi to hore, ale my sme a, nechodili toto hore, hore, my a... sme to to bolo zase úplne vpredu. To a... je tá zitalizovaná predstava, že hore, ale všetky ľudia to majú vpredu. Lebo Aha. ty, keď si hore, tak ne, nevidíš, máš samozrejme lepší výhľad. Oni nám to všetko tak vysvetlovali, že to bolo také aj odmitizovanie, kopec vecí ohľadne takých nejakých morských záležitostí. Takže my sme to pozerovali vpredu, ak neboli nejaké príliš veľké vlny. Príliš veľké, 8-metrová vlna je ešte v poriadku. Keď prišli tie 15 metrov, tak sme sa posunuli trošku dozadu. Koľko tam bolo ľudí na tej lodi? Takže tí, ktorí si to platili, čiže včetne mňa, 37. Tí, ktorí sa starali o tú loď, tí, ktorí boli zamestnanci tej lodi, bolo 17. Čiže 37 plus 7, 54 a dokopy nás bolo takých, že 16 rôznych národností. A dobre, uh, zoberme si teraz tú situáciu, vydáte sa na to more, príde v nejaká búrka, nechcem ani hovoriť o morskej chorobe, lebo to asi teda chytí každého. Uh, jak, jak, to tam funguje medzi týmito ľuďmi, keď sa stretnú takto náhodne? Čo grcate? No, tak keď, ideš cez ten, keď sme vyplávali z Ušuaje, tak ideš cez ten Biglo prieliv, tak to ešte, že v poriadku. To je, že maličké úplná idilka, Tie teraz tá kapitánka, to bola holandianka, 28-ročná, čo veľa Slovákov reaguje, že baba, lenže tie baby častokrát zvládajú mnohé veci o mnoho lepšie než chlapi, k tomu sa potom môžeme... 28-ročná holandská kapitánka? Áno, a veľmi šikovná, veľmi šikovná. Toto je, myslím, ďaleko za hranicou idylky. Áno. A, v tomto smere. A tak. Sa, no a keď sme sa prvýkrát dotkli toho riekého prielivu. Ten Driekov je neustále rozbúraný, tak ona povedala: máme šťastie, budú dneska len 9 metrové vlny, tak začalo to lo loďou hýbať na všetky možné spôsoby, pretože tá jak sa vlieva ten tichý do Atlantiku, ide to zase ten oceán z Antarktídy, tak to nie je, že tie vlny idú jedným smerom, ale je to vlastne mix všetkých tých vln, sa to všetko mm -hmm. tam ako keby varilo, my samozrejme v tom, takže začalo to s nami hýbať, do polo za nejaké dve hodiny polovica lode bola odpísaná, ja som sa tak tomu smial, že ja suchozemský vlk, lebo ja mám veľké problémy. A s, s morom aj so serpentínami, s výškami, proste sama tragédia. A jak som to dopovedal, tak za chvíľku ma tak vyplo, že na 30 hodín ja som... tá morská choroba sa u mňa prejavila skôr tak, že ja som mal... A, iba 3 krát alebo 4 krát som celkovo počas tých 52 dní zvrackal, ale bolela ma hlava a tak ako keby som dostal silnú, silnú migrénu. Mhm. Uh -huh. Dobre, toto je jedna vec, že teda trpíš na tie lodi, sú tam ale aj také tie príjemné situácie. Ja neviem, poviem jedlo, ja si predstavím ešte takú srandu, že teda ak ide tá vlna, tak ja vyskočím a teraz akože chvíľu s ňou padám, mám pocit, že letím a zobereš si čaj, keď je kľud, ideš sa pozrieť na palubu? A všetko toto sa dá robiť, lenže to more je v kuse rozbúrené, lebo, keď tam, lebo my sme išli cez tri oceány a tie tri oceány, vždy keď prechádzaš ako keby to pomyslenou hranicou, tak ti to dá jasne najmä, že pozor, vstupuješ už do iného je toto pravidlo? A to, uh, v druhej áno, na 90, na 90%. Že áno, do toho silný protivietor. A keď si máš vietor so sebou, alebo v plachtách, tak je to OK, len keď ti to ide proti tebe, tak s tou loďou to ešte viacej až uh, hýbe. Ale tak hýbe, aby si to aj poslúchač vedel, pretože ty, keď si v tej kajúte, ty stále musíš mať tri oporné body. Lebo ty, keď ideš napríklad na záchod, tak sa stále držíš uh, tých mm -hmm. postraných... Uh, stie, preto všetko je také úzke, keď vôjdeš niekedy do lode, alebo aby si sa chytil, lebo to s tebou dokáže veľmi rýchlo švihnúť, niečo sa ti môže prihodiť, keď sa sprchuješ, tak sa držíš a voda ide nakoniec úplne iným smerom, naberá si čaj, tak si ho naberieš iba do polky, lebo keby do celý, tak sa ti to vyleje, ideš si zobrať jedlo, tak zoberieš uh, tanier, ale nemôže si zobrať do druhej aj povedzme nejakú, ja neviem, šalát, lebo proste to vysype. stále, sa musíš niečoho pridržiavať, držať. Mm -hmm. e, ako keby si bežal do kopca, potom zase z kopca. Takže to sú také praktické obmedzenia e, v... života na lodi? života na lodi. Toto je prvé, prvé minúty je to sranda, ale keď to už zažívaš tých 52 dní, tak na no, ono si na to zvykneš vie s tým nejako narábať, ale nie každý s tým vedel, lebo z tohto, keď máš uzavretý priestor, to si ako v pračke, tak dostaneš tú morskú chorobu. Drive väčšina z nich ľudí to dostala, a ja. Keď sa more ukludnilo, No, tak všetci sme boli hrdinou, všetko v poriadku, morská choroba zmizla, dali sme si jeans, e, nasiekali sme lac z tých hladovcov, čo malo, ja neviem, 10 miliónov rokov, alebo 5 miliónov, to je úplne jedno, ale piť jeans. To je, že vraj ten je najlepší, som <ský> <sem> počul, 10 miliónov rokov Áno, treba ísť len kvôli tomu na Antarktidu. A potom, keď zase prídu tie vlny, tak to nie je už, že už si to prežil, ale ono to zase môže prísť, tá morská choroba, takže ona si to, ona sa tak pýta. Dobre, a, ako sa tam spí, Spí sa v, v kajutách, tie kajuty, ako som hovoril, po štyroch a po šiestich, tá posel musí byť úzka. Nespadneš ne susedovi. Keď Má také tie ja také, také záterasky tam máš, aby to s tebou nešvihlo dole. Je úzka, lebo zase keď tá loď sa nakláňa po bokoch, tak aby si moc sa nekotulal v tej posteli, aby si sa vedel... Dá sa tam vyspať? Ja sa všade, vysp všade vyspím, takže ja s tým nemám. Problém ale niekedy s tou loďou to moc hýbalo, tak mnoho ľudí malo veľké problémy a malo podliate oči. A stalo sa, stala sa nejaká nehoda niekomu, že ho to šváclo o stenu a bol tam úraz? Bol tam úraz, že niekto to neodhadol, že padol, udrel si rebra, ale našťastie nič sa nestalo. A možno, že si ma aj nahral na takú jednu príhodu, ktorá sa stala, pretože tam keď niekto sa vydá na tú Antarktidu a teraz je jedno, e, akým spôsobom, musíš rátať s tým, že keď sa ti niečo stane, tak tá pomoc ti nepríde. Alebo príde za aj niekoľko týždňov. A, alebo na Antarktíde neexistujú žiadne nemocnice, nie sú tam žiadne mesta. Južná Georgia, deto. Ty tam podpisuješ e, papier, že ak sa ti niečo stane, všetko je len na tebe. Samozrejme, na každej lodi podľa medzinárodných práv musí byť doktor, musí mať presne predpísanú lekár, lekárničku, ak to tak nazveme. Je to jedno, či je to veľká záoceánska loď, alebo posledná, posledná jachta. Čiže alebo aj Park Europe, hej. Alebo Park Europe, to je, všetci, všetci to musí mať štandardizované. Ale bol tam jeden práve chlapík, ktorému vďaka morskej chorobe sa zastavil príchodnosť štriev, už nep nepomáhlo ani mechanicky, a, že by mu pomohol, a, pomohol doktor. A šťastie, že sme išli na Južné Šetlanské ostrovy, že tam je jedno a, letisko, kde raz do mesiaca pristáva lietadlo práve pre tých výskumníkov, tak a, hneď ho zobrali a odletel na do Punta Arenas, do, do Chile a celá táto preprava ostala 140 tisíc amerických dolárov. Na to treba mať aj poriadnu poistku. A teraz, si, teraz nech si poslucháš, predstaviť, že plavíš sa 14 dní niekde na Tristan a keď sa ti niečo stane, tak uh, musí s tým vydržať. Nedá sa, no, že... on by v tomto prípade by teoreticky aj zomrel. Môže sa stať, že by aj, že by aj zomrel, takže, ale to všetky spoločnosti na to upozorňujú, čiže na jednej strane je to veľký fan, že si niekde na mori, ale toto je práve tým, že si v úplnej inej časti sveta, že toto je mimo civilizácie a všetko okolo toho a vtedy si uvedomuje, že je to, toto je, to už môže byť aj záhranou. Dobre, uh, teoreticky sa to tam môže stať, že bude proste s vami na palube a niekto asi mŕtvý, nie? Môže sa to stať, ani sme sa nepýtali Ty, ale, na takéto ale, prípady, ta, ale... Čo to je cestovná kancelária, ti toto oznámi, že, mm, viete, Mm, tak uh, ty, keď dostaneš ty podľa uh, antarktických uh, pravidiel, JATA sa to volá, teda mm. sa múdre, rádio, tak všetky musia o tomto informovať, aby ľudia boli uzremenení s tým, že keď sa niečo stane, nepristane tam helikoptéra. Niekto si to teraz predstaví, že vzlietne helikoptéra, ja neviem, nejakým záchran, záchranným lanom, že tam sa tak mení to počasie a také sú vzdialenosti, že toto si nikto nezoberie na svoju, na svoju zodpovednosť. Dobre, uh, poďme sa asi presunúť teda k nejakým príjemnejším veciam. Uh, v akých intervaloch ste stáli niekde? Alebo teda kde mm -hmm. ste stali najprv a teda už sa môžeme potom dostať k tomu, že ste zastavili v tej Antarktíde. To bol asi teda highlight ten, toho celého výletu. Um, tie zástavky boli na Šetlanské uh, ostrovy. Tam som sa plavil, to bolo vlastne 900 km z Ushuaia, to je tou vstupnou bránou uh, na Antarktídu. Tam sme boli 4 dní, potom sme sa preplavili, to bolo už len cez taký menší drejkov prieľu, ako sa hovorí, uh, k tomu poloostrovu Antarktída. Tam sme sa zdržali 9 dní. Potom sme sa presunuli južná Georgia, tam sme boli tiež 9 dní. Počas tých dní to len vystupuješ, tam neexistujú žiadne ne, hotely, čiže vystupíš, na, ideš, ona od niekde zakotví, aj nejakých povedzme 500 metrov od brehu, ak to dovolujú podmienky, lat, e, výška, vln, množstvo zvierat, ktoré je na, pobreži, pobreží. Takže žiaden prístav, že by si to niekto predstavil, že vystupia, tam ho bude čakať niekde kávička a tak ďalej. No a potom ešte bol Tristan da Kuňa, tam sem boli na uh, dva plné dni. Nikdy sa nesmie prespávať uh, na Antarktíde, ak nerátame ty, keď letíš na Antarktídu, lebo je jedna spoločnosť, ktorá to ponúka za 60 tisíc amerických uh, dolárov na južný, uh, na pol ale uh, je zakázané podľa Jata prespávať na Antarktíde. Čiže je teraz jedno, či letí, ideš normálnou veľkou výletnou loďou alebo takouto, ako som ja išiel, prespávaš vždy na palube, palube lodi. Teda okrem asi toho, že keď si tam asi výskumník, alebo... Okrem toho, že si výskumník, alebo tam sú polárne stanice, tak tí samozrejme tam, on, to nie sú trvalo obývané, ale sú tam ľudia, ktorí chodia na také možno 6-7 mesačné e, pobyty a väčšinou sú to len tí výskumníci, ktorí niečo sledujú. A, a prečo je tam tento zákaz? Kto, kto to vymyslel? Toto, lebo Antarktida nikomu nepatrí. Je to na medzinárodné územie, voľa kedy samozrejme boli tendencie, aby si niekto zobral tú Antarktídu. Ale svet sa teda dohodol, to je jedna z krásnych dohod, že nikomu to nebude patriť, len si povedzme vyarendujú nejaké územie, kde môžu byť práve tí výskumníci, ktorí sledujú tie zvieratá alebo sledujú tú prírodu a ozonovú dieru, globálne oteplovanie a tak, a tak ďalej. Takže tak toto je. Dobre, uh, loď zakotví niekde, uh -huh. uh, všetko vyzerá byť v pohode, more nie je rozbúrené, asi tam je všade aj tak kopec toho života. Tučňaky sú na Južnom pole, nie? Na, na, na Južnom pole, sam, na samotnom Južnom pole nie, ale ako na Antarktide sú, lebo <laughs> on je jediný živočík, ktorý, ktorý obýva Antarktide, ktorý obýva Antarktidu vnútro zemi, je cisársky tučňak. Teraz to hmm. asi ľudia zachytili, že sa stratila obrovská kolónia. A, ale potom máme zvieratá, ktoré žijú na pobreží, lebo oni neustále migrujú. Tam sú samozrejme tie tučňaky, napríklad na Južnej Georgii sme videli pol kolóniu tučňakov, čiže najväčšia kolónia vôbec tučňakov na svete. A, toto bol môj najväčší zážitok. E, nachádzajú sa tam tulene, a, a, či už slonie tulene, ktoré môžu mať hmotnosť až do 4 tón. To je niečo obrovitánske. Tučňaky, či už makarony, klasické tučňaky, uškace, a keď ideš na to pobrežie, tak okolo lode, keďže na Antarktiu sa cestuje alebo sa pláve v období leta, toho leta, čiže keď u nás je zima, tam je leto. Polárny deň. je polárny deň, ale vtedy aj um, veľa veľryby chodia sa krmiť krilmi, čiže to sú také akoby krevetky, a, a sa krmiť. A teraz možno niekto bol na Islandia a videl dve, tri plutvy, možno štyri, ale tam každý deň niekoľko desiatok až niekoľko stovák veľryb okolo, plávajú okolo tej lode. A teraz nech si to ten poslúchač predstaví, že je tam je, je ticho, absolútne ticho a do toho len tie výstreky toho vzduchu z tých, z tých veľeríb teraz kričíme, že na pravo boku, na ľavo boku a tak ďalej. Tí ľudia tam tak behajú zo strany na Áno, ale za chvíľu si, že ty vôbec nemusíš behať, lebo oni plávajú, ale to nie sú jak delfíny, že vidia loď a pripoja sa, len tam proste že a vidíš to, jak to, jak si pomáhajú. Do toho sa objavia kosatky, tie tulane, albatrosy, čo má najväčšie rozpätie krídia, takže toto je takéto safari ktoré sa nedá ani opísať. To by som musel byť nejaký dobrý básnik, aby si to čo ľudia najviac predstavili. A teraz máš v, v ruke ten jeans s tým... 5 miliónovým mladom. <laughs> perfektný zážitok, len nesmú byť vlní. Ten jeans si už spomínal druhýkrát teraz, no? Áno, no. <laughs> Či si pila niečo iné okrem toho? Ale mali aj samozrejme Jasne. pivko alebo vínko a tak ďalej. Ja, takže... ja som skôr myslím, že povieš vodu alebo čaj. Alebo ale vín, áno, niečo také. keď neboli vlní, tak sme, tak sme si dávali, dali sme si pivko a tak ďalej, ale keď boli vlní, tak nechceš nič iné piť, než vodu, čaj, kávu. Dobre, ešte moja, mo, je to jeden z takých mojich snov, videl si tam vyskočiť nejakú tú veľarybu, že si sa pozrela, to je keď vidíš blesk, že sa to nestane, akože ja to čakám, tak sa to stane. Ale... A iba do polovice, do polovice a to oni, e, e, v, teraz sme na tom šťastie nemali, ale videli sme ich úplne iným spôsobom. Asi to muselo byť nádherné. Každý veď predstav, že vstane z kajuty, ideš si dať že ráno kávu a okolo teba veľa ryby. No tak čo, je, a každý deň toto máš, aj, aj toto vyšlo, divadlo. Vyšlo to aj tak, že treba zvykúklo slnko, bol si tam. Áno, presne, áno. áno. Všetko, ako v drve večer bolo, že pod mrakom, ale aj keď vykúklo slnko a, a proste máš ráno kávu, je si nejaký chlebík a odrazu pre teba veľa ryby, kosatky, super. Dobre, a keď ste sa išli vylodiť, poviem to takto. Mm -hmm. Ako toto prebieha? Proste ty si na nejaké lodi musíš zastať asi v nejakej vzdialenosti. Asi holbka tam je dostatočná, predpokladám. To už je na tom kapitánovi. On musí pozerať, že či tam nie sú nejaké, nepribližujú nejaké veľké kusy ladu. A keď povieme kusy ladu, tak hovoríme o kusok 2x3 kilometra. A tie splávu neuveriteľné veľkou rýchlosťou. A sa stalo, že a sa zmenilo prúdenie vetra a odrazu sme dostali do vysielačov okamžite naspäť, lebo tá loď môže, že by do toho nabúralo, ale že ich obkole si ten hlad tak, že by sme museli plávať s tým hladom a niekoľko... Dní. Čiže toho hladu je veľké, veľké množstvo a keď ty tam prídeš, tak musíš dávať pozor. Tučňaky sú ešte OK, keď sa pre teba zjave. ty mm -hmm. tam vidieš a on to okolo teba tak putuje, že o -o -o -o. a on sa na teba tak pozerá, jak to, keď máš toho magnetického tučňaka, tak to na teba chýve, ale tým ti hovorí, že proste vypadne mi z cesty, lebo ty si v, mojom, v mojej ceste a popri tom sú tam tie tulene, boli mladé tulene, tie mladé tulene však práve rastli, akože sa vyvíjali, takže to boli ako takí mm. adolescenti, takže chceli sa hrať, že by chceli kusnúť a tie, mm. a tie tule, uh, uh, tulene, tak to, to sa musí držovať tých 50-60 metrov. Ale čo je na tomto krásne, je, že ťa neberú ako neko predátora. Oni ťa berú, že dobre, niekto tu vystúpil, všetko OK, pozrú na teba a nič. Proste tam je vidieť, že ten, ten svet, ak sa dohodol, že to bude chrániť, tak tie zvieratá pre teba neutekajú. A oni, sú okolo teba. A, ale akože poznajú človeka, alebo niečo také, že... To som sa ich nepýtal, no, ale... to takto nazvať, ale že či nie sú akože totálne plaché. Z ľudí a z tých ľudí a z toho nie, celý. Nie, nie, vôbec vôbec nie sú plaché, chodí to okolo teba, pozoruje to, samozrejme nepríde, takže nech ho pohľadkáš a tak ďalej. Čiže nejaká ho, hodíš tá, mu áno, nie je to ako keď prídeš do slovenského lesa, a uh, srnka niečo počuje a už uh, beží. Samozrejme to zviera nepríde na to, aby si ho nejako pohľadkal, príde na vzdialenosť pol metra a týmto, tým tým hasne, ale necítiš ten strach z tých, uh, z, z tých zvierat, že... Lebo keďže sú tam silné pravidlá, tak už neberú človeka ako agresora. A no videl som taký dokumentárny film, je to pravda, že tie tučňaky surfujú? Ale ono, keď sú tak ako... Vieš čo, není to zase až také zlé, lebo keď sú vlny, tak oni sa potrebujú dostať čo najbližšie k to, na tú pevninu. Tak oni sa ako položia tak na tú... A sa položia takže, na tú, na, na, tú vlnu a keď sa približia, tak tým zobáčikom tak ako zabodnú do, do, tej zeme a tak sa približia. Dokážu vyskočiť na nejakú obrovskú skalu, čiže oni tiež pozerajú tie vlny a ako keby zdali sa na tú vlnu a šup. A Takže už sú to. Ne, nebola tá úplne... Ja Madagaskar. Ja, to ne. nejaká taká to bola od surfovaní tučňakov, ale tak to mm -hmm. už akože sme zašli ďalej uh, vy ste reálne príplávali nejakou malou lodičkou, alebo teda niečím takým gumené člny, ktoré sa volajú zodiaky ktoré mm -hmm. tá loď má, lebo hovorím, tá loď nemôže priraziť na na breh, ale museli sme si tam dávať pozorom na veľryby, aby sme v blízkosti ich neboli, lebo oni keď uh, žerú ten kril tak oni idú zo spodu hore. Ano. Čiže oni musia vyštartovať, tak som si nevedel predstaviť, že raz sa to stalo, že tá Valeriba pri útoku na nevie, čo je tam hore a vôbec ju to nezaujíma, lebo je hladná, chce sa porenie nájsť, lebo pol roka predtým nejedla, tak ona vyštartuje a môže sa stať, že do toho praští a ty spaneš do ľadovej vody. Dobre, ale Reálne to ryba má aké rozpetie ús, alebo čo môže sa stať, že... Akože to, to, mm, to asi nie... To ale... asi nie, len keď do teba praští 200 tón, tak to asi zábava nebude. Tak som rád, že nikto z vás asi neskončil tá. v tej radovej vode, lebo to nemôže byť ani nie je sranda. Aký bol pocit, alebo s akým očakávaním si ty išiel teda prvýkrát k, k, k tomu novému kontinentu, musel si si hovoriť, že wow, že aké to bude a teraz mm -hmm. si šlapol tam a postavil si sa vzpriami a pozrel si sa okolo seba, aké to bolo? A ja si už veľa vecí nejako nepredstavujem, že nech ma tie zážitky prídu prídu samé. Samozrejme chcel som mať sa vidieť tie lady, tie zvieratá, tie vele ryby, všetko a potom keď vystúpiš, tak ja som vyšiel na jeden vrch, aby som nebol s tými ostatnými, neže by mi vadili, ale chcel som byť, že tak si nejako sadnúť a pozerať na tú Antarktídu a čo ma skôr prekvapilo, bolo to ticho. Ticho, také, ktoré až počuješ. To sa nedá si nejako povedať, že... Lebo počas tých 52 dní my sme sa nestretli so žiadnou civilizáciou. Nevidíš žiadne lietadla, ktoré by lietali nad tebou, ani žiadne stopy, nevidíš žiadne svetla, nepočuješ zvuku motorov. proste nič. Nič. Ticho. Všade je ticho. A toto ticho bolo to, to krásne. A sem tam počuješ, že nejaký lac sa niekde otrhol, čiže počuješ len tú prírodu. Uh -huh. aké je to sedieť na kopci sám a kontemplovať nad tým životom? Uh, veľmi príjemné. Také tak fajn, že... že... <laughs> <laughs> Neviem to presne. To chce môže ísť si pokontemplovať na, na Antarktidu, že je to fajn. Áno, ja, ale no. je to len tak si proste len sadnúť. Ja už som bol rád, že sme na pevnej zemi, lebo po tom, čo si na tých vlnách, tak sa tešíš, kedy prídeš na tú zem. Takže prvém, Ja som sa dokázal na to, na, že do 10 minút mi bolo že už fajn, ale niektorí no. ľudia... Ty môžeš zažiť tzv. lensickness, čiže zemskú chorobu, lebo ty si zvyknutý, že telo sa pripravilo na to, že v kuse sa všetko hýbe a niektorí sa pozvracajú z toho, že vojdu na, na zem. Tak ja našťastie toto som nezažil, ale ten, ten prvý pocit, že som konečne na pevnej zemi, som si uvedomil, že ja som suchozemský tvor a nemôžem vymýšľať takéto hlúposti a potom len si tak sadnúť a premýšľať o tom, kam ideme, čo ideme zažívať a byť sám so sebou. Hovoril si, že si tam bol 9 dní teda vy ste tam stáli nejakých 9 mm -hmm. to ste sa hýbali popri tom po prítom, po a tu ste si vyšli, tam ste si vyšli e, je to stále, že wow, že opäť idem na tú Antarktídu, alebo že, lebo, akože ja nechcem znieť teda no. hlúpo, ale že je to, je to v podstate, že breh, skala, sneh zvieratá máš pravdu, že keď to sneh, skala tá loď stále sa plaví čiže ty vždy vystupíš na úplne iných miestach či už to bolo na ostrovoch, na poloostrove na pevnine ale vždy tam bolo nejaká pridaná hodnota čo sme vtedy nezažili tam je taká kolónia tam je onaká kolónia vyšli sme napríklad na Stožiar hore a na, do výšky 45 metrov a pozeraš ten lat okolo teba zase dostaneš úplne inú perspektívu a ja som liezol len vtedy, keď voda bola kľudná. Ja nie som hrdináž ke lebo keď sú veľké vlny, tak keď dole sa to hýbia, neviem, 6 metrov, tak hore je to 20 metrov. No, no to matematici a môžu si teraz prepočítať, aký bude si ten... Asi povedia, teda, že to je navratil, toho toho, No a mňa to nikdy ne... Mňa takéto veci nikdy neumrzajú vystupovať. Jeden sa niektorí už ľudia rozhodovali, keď bolo zlé počasie, lebo musíš byť dobre navrstvený a tak ďalej a keď začne začne snežiť, je veľká zima, tak musíš byť pripravený na to, že budeš v nehostenom prostredí aj keď som mal skúsenosti pri minus 60 tunách, to počas je trošku iné, to je taká vlhká, vlhká zima a musí si dávať pozor, aby si z toho čelná nevypadol, lebo tu kúca paca nastane, takže už na konci to niektorí už možno nevystupovali, ale ja som vždy išiel. No to sme, sa vlastne, to sme si vlastne nepovedali do základnú vec, ty si teda bol aj v tom Jakutsku alebo na tom Sibíri tam je tých minus 50, minus 60, môže sa to stať, tu bolo koľko stupňov vlastne? Keďže sme boli počas leta, takže tie teploty, keď vyšlo slnko, bolo plus 10 stupňov, keď, bola, keď zašlo, no a zašlo, tak bolo minus 15, minus 20, ráno sme sa zobudili, že tam bolo na, na, nasnežilo aj na lodi, takže to počasie bolo veľmi premenlivé, ale keď poviem premenlivé, tak premenlivejšie než v Tatrach. Takže Nastane uh -huh. tak, že raz svieti slnko a za minútu mrzneš. To, že napríklad boli sme v tričku a za chvíľku sme sa obliekali, to počasie ja som nikdy nevidel tak rýchle meniace sa počasie, ako na Antarktíde. Nevidete? Preto tam asi toľko, preto tam ľudia nežijú, preto tam ani toľko zvierat nedokáže žiť, napriek tomu, že je tam kopec tučňakov a tak ďalej, a tak ďalej, ale toto je, že ja som nikdy nevidel tak rýchlo meniace sa veci. A ako tam vyzerá obloha, to by ma veľmi zaujímalo. Keď ob hovorí, že je tam stále tma pardon, aby som sa sprejasnil, hviezdná obloha hviezdná obloha keď mm. je krásna tak ako keby si bol niekde v horách vo výške dvoch kilometrov a odprece a, a máš, ja vždy poviem že miliarda hviezd a niekto povie, že nevidíš miliardu hviezd, mne to je teraz jedno či je to miliarda alebo 158 miliónov a keď si ešte na tej na tej lodi nie je žiaden svetelný smog, žiaden zvukový smog, proste nič, tak to je, vidíš, tam boli aj prednášky práve o tých hviezdach, takže vidíš krásne mliečnú dráhu a tak ďalej, a tak ďalej, takže krása. otázka, vlastne tam je južný kríž, asi také nejaké hlavné ano. smerovacie súhvezdie. A druhá je, že či tomu nebranil ten polárny deň vlastne, alebo že do akej miery tam zájde to slnko? My sme tam nemali, že polárny deň, lebo ten polárny deň je v, vtedy, keď prechádzaš to, a, tým polárnym kruhom. Mm -hmm. a to, to zase my sme boli nad tým, ale bežná loď sa nedostane pod polárny kruh na Antarktíde, lebo tam je to v kuse, a v kuse zamrznuté. Mm -hmm. Čiže my sme ako keby cestovali po, ja neviem, južnom Norsku, takže v lete tam budeš mať ah. ten polárny deň, ale slnko zapadne. Ale keď sme sa potom už išli ďalej smerom aj na, ten, na južnú Georgiu, tým už ideš uh, severnejšie, takže už aj ten deň sa zväčšuje, takže tú noc sme, tú noc sme zažili. Uh -huh. A mal si, mal si ty so sebou nejaké špeciálne oblečenie? Ešte toto toto, by toto mi... som mal všetko z, z Čukotky alebo zo Sibíry, toto mne veľmi pomohlo, takže tieto veci som už mal, ale na to ťa vždy aj upozornia, čo by si si mal zobrať, aké by to malo byť. Tí námorníci sa väčšinou smejú všetkým ľuďom, ktorí majú všetky tie góratek veci, že po plavbe to môžete tak akorát zahodiť, čiže tam platia úplne iné ne, úplne iné pravidla. A ne, a nebudem tu hovoriť tie značky, ale to, vždy to dostane človek do tých pokynov, čo by si mal čo za sebou zobrať. Napríklad na nohy jednoznačne gumáky, zateplené gumáky, že na iná obuv ti e, nepomôže a môžeme sa hrať na technológiu Goratex, koľko chceme, tam treba klasické, e, klasické, gumáky, lebo keď si na tie lodi, tak ťa proste obleje obleje tá voda. Uh, mali ste tam aj nejaké takéto súdržné atmosféry? Že ste si tak povedali, že ah, sme tu a potlapkali ste si s tými ja... 15 národnosťami? Hej? A v, áno a bol som veľmi prekvapený, že nenastala žiadna ponorková choroba ale oni, táto aj tá posadka to vedela veľmi dobre, do, ako to s nami narábať, lebo všetci sme boli rozdelení do troch skupín. My sme boli akože červená, modrá a, a biela, podľa holandskej vlajky, my sme boli tá červená skupina a v rámci tá, tá skupina mala tie služby dokopy 8 hodín, že 4, 4 a 2, takže 10 hodinové služby. Večer aj ráno a pomáhali sme, keď tá posadka potrebovala nejakú pomoc. A toto nás práve že združovalo a združovalo aj to, že každý večer každý nejak porozprával svoj príbeh a to boli veľmi silné príbehy každého človeka, že to boli ľudia, ktorí mali za sebou veľmi e, zaujímavé životné príbehy, či už to bol dôstojník holandských mierových síl v Afrike, jeden z najznámejších anglických fotografov, reko, e, architektka, ktorá sa stará o rekonštrukciu francúzských zámočkov a môžem takto ďalej pokračovať ten Rus, ktorý pracoval na ministerstve obrany a tak ďalej a tak ďalej, takže veľmi zaujímavé, veľmi zaujímavé príbehy. Kto chce chce dobre kontakty nazberať, mal by sa vydať na nejakú takúto... Uh, uh, určite áno, bol tam napríklad bo. uh, redaktor nemeckej televízie, za chvíľku v, v nemeckej televízii o tom bude veľká, veľká reportáž. takže za každým bolo niečo veľmi zaujímavé. A spája niečo týchto ľudí, ktorí tam idú, ktorí sa rozhodnú ísť? Uh, spája ich ten, práve ten pocit zážitku ísť, Spája aj nás to, keď sme videli tie veľké veľké lode, tak sme si povedali, sme tak radi, že sme na tejto lodi, napriek tomu, že je to mnoho ťažšie ako byť stretli niekoho? Áno, stretli, sme pri Antarktide veľké, veľké, lode, ale toto nás spájalo, lebo tá loď, samozrejme, je, tá veľká záocenská je samozrejme pohodlnejšia, máš väčšie kajuty a tak ďalej stravu máš viac menej rovnakú, to by som si nepovedal, že tam je lepšia strava, lebo tam na lodi sa varilo viac než perfektne, ale videli sme tých ľudí, ak pozerajú, tak zasne na tú plachetnicu, lebo keď sme mali tie plachty, lebo 90% času sme boli na plachtách a keď to vidíš, tak keď sme aj prichádzali do Kapského mesa, taký tento zasnen ten zasnený pocit, že toto by chceli zažiť, my sme samozrejme boli tak jemne hrdí na to, mm -hmm. že sme boli súčasťou, súčasťou toho, takže toto nás, aj toto nás vedelo spojiť uh... Spomínal si teda, že ste stretávali lode, aj som čítal v tvojom blogu, že tých ľudí tam chodí stále viacej a viacej, že už sa aj tie kapacity lodné vypredávajú a podobne. Zanecháva to nejakú stopu niekde akože na tej Antarktide, alebo je to veľmi prísne kontrolované, aby to bolo také, že stále nedotknuté a panenské? Je to stále, sú tam určité limity, tie limity zatiaľ nepustia a samozrejme veľký tlak od turistického priemyslu, aby tam chodilo viacej keď niekde na jedno miesto môžu pristať alebo priplávať dve, dve lode. Oni si medzi sebou dávajú veľký pozor. Sú tam pravidla, že napríklad nesmieš používať dron, na, na, nesmieš fajčiť na pobreží Antarktidy a veľmi prísne to kontrolujú. Každý, kto ide na tú Antarktidu s tých sprievodcov, musel prejsť tými kontrolami, takzvanými skúškami JATA. No a a ten tlak je silný a napríklad na to ani nech si dávajú ľudia pozor, že niekedy uvidia, že veľmi lacné, ono keď hovoríme o lacných, tak Antarktida stojí okolo tých minimálne 4,5 tisíc eur na 7, na 7 dní a také, že povedzme také 12-14 dňové stojí už okolo 7-8 tisíc eur, alebo sa tam nedá ako priletieť to sme, to, to rátame teraz leten, za letenku, Bez letenky. Bez, letenky, bez letenky. Antarktida nikdy nebude lacná, už bude len vyššie, lebo ten tlak na, na to, že koľko ľudí chce ísť na Antarktidu, je stále vyšší. A keďže ju si len niektoré lode to môžu prevádzkovať, tak keď je niekto podnikateľ, tak vie, že keď mám mám 20 miest a zaujíma sa o to 100, 100 ľudí a viem, že to predám aj za o tisícku viacej. Čiže ten, kto očakáva, že tak si počkám ešte 2-3 roky, ako my sme veľmi rozmaznaní lacnými letenkami, že to pôjde dole, tak je na obrovskom omyle. Ja to vidím, jak to všetko stúpa hore. Čiže kto má peniaze, nech ide ASAP, čo najrychlejšie, lebo už to pôjde aj na dvojnásobok. Dobre, tvoj výlet vyšiel asi koľko zhruba, keď hovoríš, že teda Mm -hmm. 8100 tisíc už tá dlhšia varianta len Antarktidy, ty 52 dní. A ono to stálo, keďže to je plachetnica, 9100 eur. Celý výlet, teda akože celý, celá, tá, celá, táto časť morská tá, tá, 52 dňová, tým, že som sa nalodil na tú loď, na takúto loď sa prihlasuje sa prihlasoval 7 mesiacov dopredu, za 5 minút to bolo vypredané, takže to mm -hmm. treba si človek tiež musí veľmi odsledovať, takže 9100 eur to stálo. 900 eur. A ako si riešil napríklad poistenie pri takýchto extrémnych veciach? Musíš a... mať jednu anglickú poistku, lebo tam ti naše klasické poistenie neplatí. Mm. Tam to bolo vidieť práve pri tom, pri tom našom kolegovi, ktorý sa mu zastavili čreva a potreboval byť okamžite odnesený. Takže tam vďaka tej poistke, že, za ktorú zaplatil 400 libier, čo je obrovský peniaz, každý zaplatil tých 400 libier, a anglických, tak um, ale z tých 100, 140 tisíc, ktoré stál ten prevoz tak mal hradených. A to je teda tak, že ty zaplatíš ty 400 a v tomto smere si vybavený. Kvázi, mm, aj, kvázi áno, ale stále máš tam ten vzadu, že keď ti fakt môže byť veľmi zle, tak neočakovať, že za týždeň mi niečo dojde. Ja sa musím prísť k niečomu, kde tá pomoc môže, môže prísť. Mhm. Um, aký je to pocit, keď teda sa tam zastavíš a teraz zase ste odchádzali preč. Hej, že čo Aha. si si tak povedal, že, no, že sem už asi tak skoro neprídem. A uh, pri mne už človek nikdy nevie, že lebo ja sa rád vracem na mnohé miesta. Ten, keď som ja odišli z Antarktídy, tak uh, som mal pocit, že už toto najlepšie je vyslovene za mňou a že teraz už nastáva dvakrát, vlastne trikrát 14 dňová plavba, že to už možno bude také menej zaujímavé, ale to bolo ale vtedy prišli možno ešte tie väčšie pecky menom tá Južná Georgia alebo ten Tristan uh, da, da ale na Antarktitu by som sa chcel určite ešte niekedy, niekedy, uh, niekedy vrátiť, i keď nikdy nevieš, kde vystúpiš, vždy je to trošku iný, vždy je to inak podľa tých podmienok. Čo ťa tam najviac prekvapilo príjemne Uh, príjemne, že, uh, príjemne, že jak, to, jak to svetové spoločenstvo sa pokúša chrániť celú tú Antarktídu, jak sa v tomto prípade celý svet dokázal uh, dohodnúť, lebo keď sa rozpráva s tými... Uh, a výskumník mi tak hovorí, že to globálne oteplovanie je, je drastické a mož, ja keď som o tom napísal článok, tak ma ľudia obvinili, že či som platený Serešom a ja neviem čím a tak ďalej. A áno, tie krvavé petrošekly dostávam pravidelne, vďaka tomu ja vlastne cestujem a dokážu obviniť výskumníkov, ktorí vyštudovali Hardvard, Oxford a tak ďalej, že, že sú všetci e, zaplatení. Takže toto ma tak prekvapilo, že že sa vedeli dohodnúť a že niečo sa tam, niečo sa tam robí, ale zase to negatívum je, že tí výskumníci častokrát nevedia, ako to majú vysvetliť už uh, tomu tým ľuďom. A stalo sa aj niečo nepríjemné, čo ťa možno prekvapilo, alebo si našiel no, na, na, videl... na Južnej Georgii, keď sme sa stretli s Angličanmi, lebo Južná Georgia patrí na Angličanom, kde bola tá polmilionová kolónia tučniakov a keď videli tú plachetnicu, tak oni prišli na našu loď a ktorá tak tie ďalej. Angličania, či tí tie angličania, tí tie, tie angličania, tie angličania. My sme prišli do také dediny, ktorá sa volá Great Weekend. A to je vlastne Norska, lebo Nori tam lovili veľa ryby a Nori v prvej polovici 20. storočia znížili populáciu veľa a u niektorých druhov až o 90%. Na toto som ináč akože mierne narážal. No, no tak teraz to majú, že Angličania, tam to už kontrolujú. A tie veľa už nemôže nikto len tak, len tak si a nielen tak si uh, odloviť, tak nám ukazovali fotografie jedného ladovcu na Južnej Georgii, ktorý sa stráca denne, denne o 2 metra, čo je neoveriteľná rýchlosť. Videl si aj ja padnúť ten kus ľadu? Áno, videli sme, a, áno. A je, je, to, je to smutné? Je to veľmi smutné, lebo vidíš tých výskumníkov, oni majú slzy na krajičku a oni to stále nevedia, oni sa pokúšajú tým politikom mnohé veci vysvetliť, ale keď ti niektorí politici hovoria, že toto je len nejaké sprísahanie a tak ďalej, oni, oni sa sami pýtajú, že čo robia zle a tak ďalej. Mňa sa pýtali, že možno to vysvetľovať možno nejako jednoduchším, jednoduchším spôsobom, tak som mi vtedy slúbil, že aj ja o tom sa pokúsim napísať nejaký no, článok. Asi no. ten jednoduchší spôsob, aj keď narazí na ľudskú hlúposť, tak tam už asi niekto pomoci. Žiál? Ľudia v dnešnej dobe majú radi konšpirácie, nemajú radi možno jednoduché vysvetlenia, ľudia rezignovali na a na to, že sa môžu mýliť, že nehľadajú tie informácie, rezignovali a, i že hľadajú nejaký zdroj tých informácií. Žiaľ Bohu. Žiaľ Bohu, je to tak. Ešte možno taká trošku finančná otázka. Celý výlet, koľko ťa zhruba vyšiel, kebyže ja tam chcem ísť, koľko si mám našetriť alebo aký veľký spotrebný úver si mám zobrať. A ako som spomínal, takže 9100 bola tá loď. Obojsmernú letenku som mal veľmi dobrú, Bo ja som letel do, do Ušuay cez Buenos Aires a odlietal som z Lilongwe z Malavy, lebo ja som potom pokračoval, a. keď som prišiel do Kapského mesta som ďalej pokračoval do Mozambiku a do Malavy. Malo, bolo mi málo cestovania no takže letenka bola za 650 ale treba skôr rátať sa okolo 1100 uh, euro no a keď nemáš výbavu ja som v tomto prípade tú výbavu mal tak na výbavu určite minieš uh, minimálne tisícku a to už sa neodporúča vôbec šetriť lebo všetko čo ušetríš tak potom zaplačeš no a po, samozrejme poistku okolo tých 400 libier. Uh -huh, takže keď to tak počítam tak do okolo tých 12 tisíc 12 12 12 12 uh -huh. tak niekto si kúpi auto ja si kúpim zážitok a no, takže. Ale asi to úplne nelutuješ. Ja... Nelutujem ani nelutujem ani cent. Ja už keď sa do niečo dám, tak nelutujem a Úplne akože ti verím, aj ano. viem asi ako sa cítiš, lebo tieto zážitky sú nenahraditeľné a na nezaplatenie, ako sa hovorí. Máš, máš niečo v pláne? možno mňa napadlo také také rozšírenie, že južný pol. teda. Uh, samotný už nebolo to jedine keby som, lebo dá sa samozrejme letieť ale toto mňa nejako nebaví takto nejako jednoducho, no to musí byť spojené s nejakou námahou, možno keď budem starší si to, Rozmyslím. Skôr s kamarátom a spolu s, s jedným televíznym štábom z Kanady ma napadlo pred minulý rok, že pôjdeme cez zamrznutú Čukotku z Čukotky na Liašku cez Beringovú úžinu. Mm -hmm. Takže to keď sa podarí, tak doteraz sa to podarilo 11 ľuďom. Takže čaká nás od 15. februára 300 km cez zamrznutú hranicu medzi Ruskom a Amerikou. Takže teraz sa na toto pripravujem. Bude to ešte väčšia blbosť v vodzovkách a už cítim, že je to trošku za nejakou hranou, takže idem sa na tak to pripraviť. Asi sa z teba stane polárnik, pôjdeš v aj <laughs> toho Roald Amundsena, ale teda po trošku iných po trošku to, iných cestách. To by som sa nepokúšal sa im nejako, lebo práve keď si na tie lodi a oni ti vysvetľujú, čo všetko oni podnikli, tak tým ľuďom častokrát chýbal a aj a put seba zachovy. Lebo ísť niekde, lebo dneska máme mapy, dneska vieme, čo bude asi za, to, za tým vrchom, vieme sa na to pripraviť a tak ďalej. Oni nemali nič. Oni nevedeli, čo bude za tým vrchom, nevedeli, nakoľko im vydržia zásoby, aké bude počasie, nevedeli absolútne nič. My si vieme nájsť tie informácie a preto mne to niekedy tak príde smiešne, že ak sa všetci, čo cestujú, označujeme za nejakých cestovateľov, pretože pravými cestovateľmi bol práve ten Amundsen, či to bol Sir Shackleton, alebo to bol Livingston a tak ďalej, lebo oni nevedeli, či za rohom my si otvoríme tých knižných sprievodcov a vieme, čo tam asi bude, ale mm. tvárime sa, že sme niečo perfektne objavili. Mal si so sebou foťák ináč? Mal som so sebou foťák. Fotil som ho jak blázon a len potom, keď som si porovnal tie fotografie s tým anglickým fotografom, tak som sa pýtal, že kde som bol, že ja som to nevidel, ale tak to je zase aj o, o tom oku. No. Je to o tom oku. Kedy odlítaš najbližšie niekam opäť? A budem tu 4 mesiace, lebo sa musím pripravať. Nikto mi neverí, že tu zostanem. Je to to zenať, vám musím povedať. Ale teším sa na to, i keď z, som sa stretol s kamarátmi a mám, som si povedal, že, mus, že nesmiem sa nikdy stretnúť pri pive, lebo v tom momente nás napadnú ďalšie veci. Takže už niečo do nás napadlo, takže možno sa to predlžím, vlastne znížim tie 4 mesiace o 3 mesiace, ale potom od novembra vyrážam smer Tibet, Bhutan, Tichomorie a hlavne tá Čukotka. Veľmi pekne, tak ti budeme držať všetci palce, teda minimálne aj ja, keby si potreboval niekoho, aby ti držal kufor, alebo niečo tak kľudne daj vedieť, ja sa rád pridám. Milí poslucháči, toto bol fantastický, veľmi popisný a veľmi obrazotvorný rozhovor s Martinom Navratilom, ktorý je sám šéfom, sám sebe a vlastní spoločnosť Travelistan a chodí po svete, evidentne ho to baví a zbiera úžasné zážitky. Martin, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si k nám prišiel a porozprával nám o takejto exotickej, a teda chladnej oblasti tohto sveta. Ďakujem, ďakujem za pozvanie. Ďakujeme ešte raz a vám, milí posluchači, možno aj dúfam, že sme dali takú malú inšpiráciu, že kam sa všade dá vo svete vybrať a že tie uh, vnútorné pnutia, ktoré my máme, sa dajú takýmto spôsobom veľmi pekne uvoľniť a netreba chodiť iba do Rakúska alebo do obchodného centra, ale dá sa ísť aj na Antarktídu. Takže nech sa páči, je to tam, bude to tam snáď ešte dlho. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme a... pekne. Príjemný deň právim.